Tak vás zdravím, programátori a programátorky. Vítam vás v týždni číslo 3 na predmete alebo na prednáške z predmetu programovanie. Dnes budeme pokračovať v ďalších zaujímavých témach týkajúcich sa C-čkového programovania. Konkrétne sa budeme venovať štruktúrovaným údajovým typom. Takže začneme sa baviť, alebo začnú sa nám veci trošku komplikovať, pretože tie problémy, ktoré budete v programovaní riešiť, nebudú vždycky až také jednoduché, ako tomu bolo ešte v zime na zápku, keď ste sa bavili, alebo keď ste programovali len s pomocou nejakých základných alebo jednoduchých údajových typov. Takže dnes sa pozrieme na to, čo sú to štruktúry, čo sú to štruktúrované údajové typy a kopec operácií s nimi spojených. Takže poďme na to. No, ako som spomínal, ešte v dobe predmetu základy algoritmizácie a programovania ste sa venovali takým jednoduchým údajovým typom. Teda niečo na spôsob, že integer, float, jedno písmenko, jednorozmerné pole písmeniek, ktoré sme nazývali, alebo ktoré ste nazývali, takže sú to reťazce. No ale dnes to bude trošku problém, teda že iný. Problém bude spočívať v tom, že predstavte si takú situáciu, a to už vlastne môžem rovno aj začať písať, že potrebovali by sme, dajme tomu, opísať také, že bežné auto. No a otázka je, že čo by sme o tom aute vedeli napísať. Hej, no tak dajme tomu, že by sme vedeli povedať, že koľko má, že počet kolies. No lebo sú auta, ktoré majú 4, sú auta, ktoré majú 3, sú auta, ktoré majú 6, 8 kolies. Takže celkom zaujímavá informácia. Alebo farba, hej, taká, že babská záležitosť. Alebo by to mohlo byť, že počet dverí. Lebo tiež vieme, že tak normálne auto môže mať 4 dvere, 5 dverí, 3 dvere, hej, niektoré nemajú ani jedno, lebo majú poklop a volá sa to tank, hej. Zase ďalšie by mohlo byť, že ŠPZ-ku akú to má, alebo nejaký výrobné číslo, teraz neviem, ako sa to volá presne, alebo to môže byť, že výrobca samotný, alebo rok výroby, alebo maximálna rýchlosť, alebo teda aktuálna rýchlosť, teda koľko stupňov má prevodovka, stupňová prevodovka a tak ďalej a tak ďalej. Čiže takto nejako by mohlo vyzerať, že auto a ten zoznam vlastností, ktoré by sme, alebo pomocou ktorých by sme vedeli to auto opísať, sa samozrejme bude len zväčšovať. No, skúsme ale niečo jednoduchšie, tak ja to nazvem, že person C a teraz skúsme opísať, teda, že ako to bude vyzerať v prípade osoby. Hej, že chceme opísať nejaké že základné vlastnosti týkajúce sa osoby. Napríklad problematika, ktorú by sme mali riešiť, by mohol byť, že mice, dajme tomu, že mice NG, hej, že next generation mice. No a o každom študentovi alebo o každej osobe, ktorá sa v tom majse bude nachádzať, by sme tiež potrebovali vedieť nejaké informácie. Napríklad, name, že ako sa volá. Alebo potom jasné surname by to chcelo vedieť tiež. Po prípade, že koľko má rokov. Po prípade, že akého je pohlavia. A po prípade adresa, hej, alebo teda, že farba, no tak farba očí asi nie, to v majse by nás veľmi nezaujímalo, to keby sme robili nejaký, že lekársky systém, nejaký e-health, alebo niečo podobné, tak tam by už nás zaujímala aj váha, výška, rozličné ďalšie záležitosti, ale v prípade teda nasledujúcej generácie majsu nás to až tak zaujímať nebude. No, ale tak tu by sme mohli, teda, že toto by nám mohlo celkom stačiť na začiatok, hej, že aby sme si to zbytočne nekomplikovali a možno, že ani tá adresa nás nemusí zaujímať, proste spravíme len taký, že jednoduchý informačný systém, alebo takže pozrieme sa na to, ako držať položky v tom informačnom systéme nejakým takýmto spôsobom. No, a teraz, ako otázkou je, že ako by sme takéto dáta uchovávali teda v tom C-čku? Jasné, niečo by sme už vedeli povedať rovno dopredu, čiže keby to bolo meno, tak to bude asi nejaké, že jednorozmerné pole bajtov, dajme tomu, že o veľkosti 10. Ak by sme riešili surname, tak by to nebolo, že veľmi podobné, tak toto by mohlo byť, že dajme tomu, že 20. Hej? A ak by sme riešili vek, no, otázka veku je možno, že trošku taká špecifická, lebo s tým vekom to bude trošku sranda. Ak by sme totiž to tu napovedali, že tak pri veku nás zaujíma, alebo tak vieme o ňom povedať, že to je vlastne že celé číslo, tak je to síce super, ale predstavte si, že niekto má, alebo teda, že predstavte si ten problém, respektíve je tam jeden problém s vekom, ktorý znamená, že kedy vlastne urobím plus 1, kedy ten človek, alebo ten študent, zamestnanec, upratovačka, to je jedno, kedy sa jeho vek zvýši o jednotku, kedy zostarol.
Hej? No a tak logicky môžeme teda, že uvažovať nad takými záležitostiami, že OK, tak 1. januára by sme mohli tú jednotku pripočítať. No a viete, že to sa urazí kadekto, hlavne tí, ktorí majú narodeniny 31. decembra. Hej, takže vlastne tým pádom by mali ako keby, že narodeniny dvakrát, hej, teda 31. decembra by im skočilo tak ten reálne plus jedna, ale o deň neskôr by už mali jednotku navyše už v tom informačnom systéme, hej, čiže by zase o rok zostarli, no, tomu sa hovorí smola. Na druhej strane, hlavne teda, že v druhom ročníku, teda v prípade, teda, keď ste ďalšie smery, obory, keď budete mať predmet databázové systémy alebo budete sa venovať databázovým systémom, tak tam sa bude hovoriť o tom, že reprezentovať údaje takýmto spôsobom není dobré, lebo toto je niečo, čo sa zvykne volať, že dopočítavaná položka. A vy rozhodne nechcete dopočítavať položku vzhľadom, no vlastne my tu ani nemáme informáciu, z ktorej by sa dopočítať dala. Lebo na to, aby sme uchovávali, že jednoznačne informáciu o veku, by sme potrebovali dátum. Čiže ja zatiaľ toto tu nechám len tak informačne, hej, že zvedomím, že áno, takto reprezentovaný vek je úplná somarina, alebo teda takto sa to nerobí, ale pre jednoduchosť nášho použitia by to mohlo byť. No a posledná záležitosť je teda, že pohlavie, hej, tak tu na by to, tak hej, dneska je to už síce sporná záležitosť, ale tak my si vystačíme iba, že MF, hej, teda, že M znamená, že má sex, teda, že je male, že je to muž, a F znamená, že hej, female, dobre. Takže takto nejako by to mohlo vyzerať. No, ale ten problém pokračuje, teda, že neskončili sme stále, takto by sme vedeli možno, že reprezentovať jednu položku, jedného človeka. Ale teraz predstavte si, teda, že stále ten problém pôvodný je, že vyrábame nejaký novú verziu informačného systému MICE, hej, teda, že informačný systém MICE nasledujúcej generácie, magický akademický informačný systém, no a v ňom sa nebude nachádzať jeden person. A v ňom sa bude nachádzať tých personov, tých osôb výrazne, výrazne viac. Takže ako sa teraz s tým zachovať? Akože, čo to má byť, že pole poli, že tuto bude, ja neviem, pri tom age to je také, že celkom fajné, tak poviem, že to bude, že na škole je, alebo na univerzite je 10 000 ľudí, tak to bude, že pole o veľkosti 10 000. A teraz, keď budem chcieť informácie o nejakom Janovi, tak budem vedieť, že jeho index je 500. Takže či to už je name, tak na indexe 500 je jeho meno, keď to je surname, tak na indexe 500 je jeho meno, keď je to age, tak na, no a tak ďalej a tak ďalej. Hej, to nevyzerá, že byť, že veľmi, že praktické, aby som si takýmto spôsobom teda jednak komplikoval život, ale takýmto spôsobom k tomu ešte aj pristupoval. Takže toto je presne tá vec, s ktorou budeme zápasiť dneska, alebo teda, že pozrieme sa na to, ako tieto veci vyriešiť. No a samozrejme, to riešenie, ktoré sa ponúka, ktoré som už teda že avizoval, je, že budeme používať na to tzv. Že štruktúrované údajové typy. Ale teda, že ľudovo povedané, no tak štruktúry, alebo teda, že budeme pracovať so štruktúrami. No a ak mám teda, že to trošku uviesť, ste tu zo stredných škôl, kadekto s kadejakým pozadím, a pokiaľ ste náhodou robili v jazyku Pascal, tak tam sa ten údajový typ, alebo teda takto reprezentované údaje zvykli označovať kľúčovým slovíčkom record. Alebo ak ste už náhodou robili s databázami, tak v princípe ide o to, že presne ten jeden riadok v tabuľke, kde tá tabuľka, dajme tomu, že práve rieši údaje o konkrétnych osobách, tak jednotlivé stĺpce, v jednom riadku sa týka záznam teda, že jednej konkrétnej osoby a jednotlivé jeho stĺpce teda hovoria o konkrétnej vlastnosti. Čiže v stĺpci, dajme tomu, že 1 bude jeho identifikačné číslo, v stĺpci 2 bude sa nachádzať jeho meno, 3 bude jeho priezvisko a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je presne že štruktúrovaný údajový typ, kde ako keby pod jednou premenou bude mať k dispozícii prístup ku nejakým že ďalším položkám, pričom jednotlivé tie položky môžu byť že rozličného typu. No a ako to bude teda že vyzerať vo výsledku? Veľmi jednoducho. Kľúčové slovíčko, ktoré tu budeme teda že používať, sa bude volať že struct. Ja pomocou toho structu teda že označím, že toto bude že štruktúra, alebo toto bude teda že štruktúrovaný údajový typ. Ja ho teda nazvem, že to bude štruktúra person, tak sa bude volať, tu bude začínať, tu bude končiť, ešte to trošku teda, že odsadím a to je vlastne ono. Hej? A teraz vlastne to C-čko, ešte takto savenem, už je s tým aj spokojné, už mi tam nehlási dokonca ani žiadnu chybu, čiže paradička, mám štruktúru, ktorá sa volá person
A skladá sa z týchto nejakých štyroch položiek, o ktorej sme hovorili, že ten age je trošku taká, že sporná, tak tu teraz že rovno, že zakomentujem, ale nejako takto by to teda, že mohlo vyzerať. Čiže štruktúra person, kde každý jeden person, každá jedna osoba bude mať meno, bude mať priezvisko a bude mať pohlavie. Hej, čiže to sú nejaké tri vlastnosti, ktoré sa budem snažiť držať o každej jednej osobe. Paráda. No a vo výsledku, čo to teda znamená, ak budem chcieť vytvoriť nejakého teda toho Jana, tak to napíšem v tom programe takto, že struct person Jano. Čiže na tejto strane, tak jak doteraz sme mali, tu mám údajový typ, čiže struct person alebo štruktúra person bude v mojom prípade, že údajový typ. A premena, ktorá bude tohto typu, sa volá Jano. No, aké jednoduché, hej, to zatiaľ vyzerá byť. Ale nie je všetko zlato, čo sa blíští. Nebude to až taká sranda, respektíve bude to mať aj nejaké svoje úskalia a postupne si ich sa teda o nich budeme rozprávať a budeme si ich ukazovať. Takže poďme ďalej. No, hneď prvá odbočka je kľúčové slovíčko typedef. A totiž to, túto rovno, že prebliknem, typedef je skrátka od, že type definition, alebo teda, že definícia nejakého údajového typu. A s ním sa dá stretnúť na mnohých veciach, alebo na mnohých miestach v tom jazyku C. A tu je taká jednoduchá ukážka toho použitia. Hej, čiže ja viem pomocou toho typedefu, alebo on má ako keby také dve časti, že tuto je, že typedef, teda začínam, čiže definujem nový typ. Ten typ sa bude volať byte a je definovaný ako unsigned char. A od tohto momentu ja vlastne som schopný písať niečo na spôsob, že byte ako údajový typ a potom napíšem premenu, ktorá bude tohto údajového typu. A keď to rozbalím na drobné, tak vlastne tento zápis, teda veľký byte, malý byte, je ekvivalent tomuto tu. Čiže dá sa povedať, ako keby som urobil nejaké že makro, ktoré mi tento unsigned char zabalí do tohto tu na veľkého bajtu. Hej? Čiže v tom mojom prípade by to potom mohlo vyzerať, že ten typedef struct person by mohol byť takýto že veľký person. A tým pádom by som nemusel písať takéto veci, ale stačilo by písať toto tu na. No, výborne, dosť dobre to vyzerá. Jasné, máme ešte aj nejaký že skrátený zápis, ale to teraz nemusíme riešiť. Dosť dobre to vyzerá, čiže ušetril som minimálne jedno kľúčové slovíčko. Čiže zo struct person sa stal veľký person. No, ale tu by som zdvihol trošku, že nie že varovný prst, ale urobil také, že upozornenie krátke. Totižto používanie toho typedefu so sebou nesie aj rozličné, nie že obmedzenia, ale vlastne aj obmedzenia. Trošku, alebo istým spôsobom znižuje čitateľnosť. Lebo vy teraz neviete povedať, čo je vlastne tento tu person. Hej, že čo to je? Že je to štrukturovaný údajový typ? Je to nejaký základný údajový typ, niečo na spôsob teda unsigned char? Alebo teda, že čo vlastne ten person je? A sú dokonca teda, že týmy, ktoré teda robia v C-čku a majú, že vyslovene zakázané používať type defy. Alebo teda, že keď robia nejaké, dajme tomu, že štrukturované údajové typy, tak majú vyslovene zakázané používať toto kľúčové slovičko, ten typedef, lebo zakrýva podstatu, alebo teda, že zakrýva to, prečo to ako keby to makro robí. Hej? A napríklad vývojári práve že Linuxového jadra majú explicitne zakázané používať typedefy. A v našom prípade, keď budete robiť že zadania ďalšie, teda nie ešte to prvé, lebo tam sa toho vlastne ani nedotknete, ale už od druhého zadania sa budeme držať presne tohto princípu. Vy takisto vo svojich zadaniach nebudete používať typedefy a my v hlavičkových súboroch, ktoré vám budeme poskytovať, nebudeme písať typedefy. Všetko to budú že explicitne písané štruktúry. Hej, čiže miesto takéhoto že parádneho zápisu alebo takejto skratky, ktorá nám umožňuje písať, že veľký person je Jano, tak budete musieť písať stále, že to je že štruktúra. Hej? Ale tým pádom sa na to pozriete a je vám jasné, že čo je person. Hej? Že, alebo teda, že Jano je štruktúry person. Takže to je len taká že krátka odbočka. Stretnúť sa s tým môžete, ale ako hovorím, nebudeme to používať, lebo to znižuje čitateľnosť. Dobre, a hneď teda, že keď sa toho dotknem, tak, alebo teda, že nadviažem na ten typedef, tak sa dostaneme ku typu, ktorý je označovaný ako sizeT. No a presne tu je tá otázka, že čo je vlastne sizeT? Hej? Že je to nejaký že základný typ, je to nejaký štrukturovaný typ, čo to je? No a ten sizeT, aby som trošku teda, že objasnil,
tak jeho definícia sa nachádza v súbore stdf.h. A keď sa na to začnem pozerať, že čo tu je, tak by tu mohlo byť niekde napísané, že size t, v charte, no fuj, tak tuto je, že size t. A size t je unsigned integer type of the result of the size of operator. Čiže to, že unsigned integer. Čo znamená, že neznamienkový integer. Čo vlastne znamená, že to je kladný integer. Alebo to je jednoducho, že je to kladné celé číslo, čo je, že výsledok size of operatora. Size of už vieme, že je to nejaký že operátor, ktorý nám vráti počet bajtov, ktoré nejaký údajový typ zaberá v pamäti. Hej, čiže minimálne by mal byť, že mať hodnotu 1, ale v konečnom dôsledku môže mať aj hodnotu 0. A s tým size sa vie, tiež vieme stretnúť, že kadekde. Napríklad, keď sa pozriem na string.h, tak tie funkcie, ktoré sa tu nachádzajú, tak napríklad niečo známe strcpi, tak, hej. Takže skopíruj n znakov z jedného reťazca do druhého a tá veľkosť je tuto definovaná práve cez size t. Alebo keď sa budem pýtať na str len, tak on mi bude vracať práve size t. Vidíte, a my sme to nejakým spôsobom neriešili doteraz, akože stále sme to brali, že to bude že integer, a on to není integer, ono to je size t. A size t je definovaný ako nejaký unsigned integer. Hej, čo je vlastne že kompatibilný typ s tým integerom, ale tu je to size t. A nevieme na prvý pohľad povedať, čo to je. Čiže musel som vám to objasniť, musel som vám povedať, že ten size t je vlastne nejaké že celé kladné číslo, ale je definované niekde v tom stddef, v tých štandardných definíciách v hlavičkovom súbore, pomocou kľúčového slova práve type def. Takže toto je jeden z takých tých dopadov toho celého. Že type def vám ako keby že zakrýva to, čo sa vo vnútri nachádza, a vy, jasne, no tak musíte sa s tým zmieriť, musíte s tým žiť, jedno s druhým, proste nebudeme tie type defy používať. Ale tak strúcu dneska, vyslovene teda, že pre vás na tejto prednáške, budem teda ten size t používať minimálne tam, kde sa teda použiť bude dať. Teda, že nie je, že nutne na každom jednom mieste, ale napríklad, keď budeme robiť nejaké že iterácie pomocou cyklu for, a teda, že budem robiť nejaké, že od 0 po n, tak tam budem používať presne size t. Vy ste teda zvyknutí na to písať tam rovno int i sa rovná 0, ja tam budem písať dneska size t i sa rovná 0. Veď uvidíme, nič sa vo výsledku nemení, stále je to integer, ale vravím, zakrýva podstatu toho, čo sa tam nachádza. OK, takže poďme ďalej. A hneď sa dostávame presne k tomu, že máme tu náš štruktúrovaný údajový typ, kdeže mám ten person. Máme tu štruktúrovaný údajový typ, teda máme tu štruktúru person. Otázka je, koľko ten person zaberá v pamäti. No a na to, aby som to zistil, tak samozrejme, už keď začnem nad tým uvažovať, tak asi by to obnášalo, že už keď mám tu na aj toho Jana, hej, tak ja ho tu na šupnem, nech to není globálna premena. Čiže ja už keď tu mám toho Jana, tak asi by znamenalo, že zistiť veľkosť toho personu, alebo teda tej štruktúry person, by malo znamenať, že porátam každú jednu položku alebo jej veľkosť. Čiže ak by som to teraz začal tuná, tak name má veľkosť 10 charov, takže v pamäti to bude 10 bajtov. Surname má veľkosť 20 bajtov, či 20 charov, čiže tak to bude v pamäti. A char sex to je vlastne jeden znak, takže to bude že iba 1 bajt v pamäti. Ešte keby sme tam dali ten age, tak vieme, že integer v pamäti zaberá 4. Ale tak teraz sa s tým nehráme, čiže mal by nám vrátiť, že vo výsledku to bude 10 plus 20 plus 1, bez tých 4, hej, že to bude že 31 bajtov. Tak sa poďme na to pozrieť. A ja to začnem teda že rátať. Čiže vo výsledku to bude nejaký že printf. Tuto napíšem nejaký ten formátovací reťazec, že to je vlastne 1 plus nejaké druhé sa rovná nejaké že výsledné. No a teraz, že čo to bude vlastne po troške. Takže prvá vec, size of, a to bude nejaký ten Jano a jeho meno, hej? Druhá vec to bude, že size of, to bude, že jano.surname. Jasné, ešte som tu zabudol jeden. Či to jedno je teda, toto LD je teda meno, toto LD je priezvisko a toto LD je teda, že pohlavie. Takže takto. A tuto bude ešte size of jano.sex. Čiže to je ten prvý riadok. No a teraz to celé vlastne spočítam dokopy. Takže poď sem. Takže túto bude, že Jano name plus Jano surname. Dobre, poď sem naspäť oný kurzor.
Tak a plus Janosex. A ešte jedna čiarka tu je, hej. Takže takto nejako by to potom mohlo že vyzerať. Takže uvidíme, že čo nám teda povie. Teda predpoklad je, že vo výsledku to bude 10 plus 20 plus 1, čiže 31 bajtov. Takže poďme na to. Zamakám person a implicitly declaring. No dobre, tak ešte stdio tu chýba. Include stdio.h. Takže ďalšie zamakáme. Výborne, hotovo, púšťam person a vyšlo, že 31. Hej, čiže toto vyzerá, že celkom dobre. Takže super. Samozrejme, viem to vyrátať aj iným spôsobom. Nie takto. Viem to vyrátať aj iným spôsobom. Viem sa na to pozrieť vlastne, že rovno ako na veľkosť, teda že ten size of operátor použijem na celú tú štruktúru person. To vlastne som mohol spraviť rovno hneď. Hej, teda že ja tu dám rovno len nejaký, že size is dvojbodka a teda tuto nejaký LU a poviem, že to je, že size of struct person. No, a to by mi mohlo vlastne, že vyrátať veľkosť toho, alebo teda, že vrátiť veľkosť tej štruktúry. Takže zamakám, make person, person a veľkosť je 31. No, takže to vyzerá, že celkom dobre, že to je 31, takže to sme vlastne celkom potvrdili jedno druhým. Akurát ja som trošku zmetený, lebo pri keď sa tie údaje alebo tie štruktúry uchovávajú v pamäti, tak sa používa zarovnávanie. A to zarovnávanie by malo byť také, aby to bolo že svojím spôsobom že deliteľné číslo. Aha, počkajte, ja ešte vyskúšam jednu vec predsa len. gcc person.c, že čo ty mi na to povieš, a.out, a tiež mi povedal, že 31. A zvykne sa to v tej pamäti zarovnávať, čo znamená, že aj keď som porátal, že to je 10 plus 20 plus 1, vyšlo mi 31, tak vo výsledku to nie vždycky musí byť takéto číslo. Hej, lebo to zarovnanie znamená, že tie dáta v pamäti sa zarovnávajú na číslo, ktoré je deliteľné 4. No a 31, teda 4 deliteľná nie je. Takže teraz z nejakého dôvodu, nejdem hľadať, že podstatu, že prečo je to tak, tak vyšlo, že 31. Ale OK, to je v poriadku, my ideme ďalej. Takže poďme na to. A áno, ďalšia téma, alebo teda to, čomu sa začneme venovať alebo pozerať na to, že výborne, mám teda že štruktúru vytvorenú, ale otázkou je, ako ju inicializujem. To znamená, že ako ju naplním hodnotami. A v podstate mám také ako keby dve možnosti, ako to spraviť. Inicializácia znamená, že vlastne tú hodnotu naplním rovno pri štarte, respektíve rovno pri vytvorení nejakej tej premennej. Čiže tuto vytváram nejakého že Sherlocka a rovno napchám teda doňho jednotlivé hodnoty. Tu akurát pozor na to, že v akom poradí tie hodnoty budem pchať, lebo oni sa musia napchať presne v tom poradí, v akom tie jednotlivé položky v tej štruktúre boli zadefinované. Hej, takže keď sa na to pozriem tu, tak ja keď chcem tu na urobiť nejakého toho Jana, tak to bude vyzerať nejako takto. Čiže prvá položka je tu name, takže to bude, že Janko, hej. Druhá položka je tu, že surname, takže to bude, že Hráško. A tretia položka je tam sex, takže to bude, že je M, hej, že má. Mail, áno, tak malé. Tak, zamakám, make person. Výborne, hej, čiže toto tu na prešlo. Čiže toto je jeden zo spôsobov. Samozrejme, nemôžem to poradie miešať, lebo keby som napríklad začal túto, že s M-kom, že akože po hlavie a potom dal meno, priezvisko, tak on vlastne nemá šancu pochopiť veľmi, že ako som to myslel. Hej? Už mi tu na rovno, že skáče s tým, že mu nesedia tie typy, že proste je to zle. Hej? Takže pozor na to, ak budete robiť tú inicializáciu týmto spôsobom, musí to byť, že presne v tom poradí, v akom sú tie jednotlivé položky v tej štruktúre zadefinované. Takže prvá je meno, druhá je priezvisko, tretia je pohlavie. Meno, priezvisko, pohlavie. Čiže to je prvý spôsob. Druhý spôsob je tzv. Pomocou použitia tzv. Designated Initializera, ktorý prišiel so štandardom C99. A v tom prípade môžete robiť tú inicializáciu selektívne. Hej, čo znamená, že vy si sami poviete, že ktorú položku idete inicializovať. Takže cez pomocou operátora bodka viete povedať rovno, že tak teraz idem inicializovať prvok v tej štruktúre s názvom, že pohlavie. Alebo teda tuto je, že priezvisko. Alebo tuto je, že name. A v tom prípade nemusíte sa držať toho poradia,
Ale viete to urobiť, že veľmi pekne, teda, že túto dáme, že bodka name sa rovná, toto je jedno, hej, bodka surname sa rovná a túto je, že bodka sex sa rovná a ja to ľubovoľne teda nejako takto to poprehadzujem, zamakám a member reference, aha, túto máme inú ryžu, čiarka, hej, čiarky mi ušli, tak a je s tým úplne, že v pohode. Hej. Takže v tomto prípade, keď budete používať ten designated initializer, hej, čiže môžete explicitne mu povedať, že áno, ja chcem teda inicializovať konkrétnu jednu položku a naplním ju hodnotou, že ktorú chcem. Ale pozor, veľmi podstatné, toto viete urobiť iba v tom momente alebo na tom mieste, kde tú premenu, v tomto prípade je to nejaký, že John, hej, kde ju vytvárate. Čiže tuto ju zadeklarujete, struct person je John, a tu ju potom, že rovno inicializujete. Toto už neviete urobiť, že neskôr. Hej? Čiže keď ja by som tu chcel, že Jana prepísať, že Jano sa rovná a teraz tuto sa budem snažiť urobiť, dajme tomu, že to isté, tak tu už veľmi nepochodí. Tak. Hej? No a z toho teda, že pramení otázka, že ak by som chcel tú inicializáciu urobiť, že neskôr, že ako to spravím? No, tak na to sa môžeme pozrieť, že teraz, že ja tu robím, že struct person dáky, že John, hej, a vidíte, že momentálne som urobil tú štruktúru person prázdno, alebo toho Johna prázdneho, že nič som do neho nevložil. No, a otázkou je teraz, že ako to spravím. Tak, ak chcem teda, že zabehu pristupovať ku jednotlivým položkám a ich obsahu, tak sa na to používa operátor bodka. Čiže bodka vlastne rozdeľuje ten štruktúrovaný údajový typ, kde vľavo sa nachádza teda premenná, kde sa tie dáta nachádzajú, čiže v našom prípade je to John, alebo tu by to bol, že Jano, hej? Čiže pracujem s Johnom a za bodkou sa nachádza príslušný prvok danej štruktúry. Čiže v tomto prípade dajme tomu, že sex. A ja mu naplním, že je to zase ďalší muž. Alebo teda, aby sme boli politicky korektní, tak toto bude, že Alica, hej? Tak Alica je F, hej? Takže je female. Výborne. No, a teraz, čo v prípade, že Alica budem jej chcieť nastaviť meno? Tak s týmto tuná môžem vyskúšať, že to bude, že Alica a túto dáme surname a Alica nejaká, že veselá, hej? Lebo Alice sú veselé, person, tak som skončil. No. A toto zase otázka je, že jak to je možné, že som skončil túto s chybou, lebo celkom som sa snažil, dobre som to napísal, farbne mi to zvýraznilo, víčko nepapulovalo, ale on to hovorí, že array type char 10 is not assignable. Takže neviem tu na len tak pomocou operátora rovná sa napchať reťazec do položky name. No a to vlastne vieme, že áno, tak toto je. V zime ste sa učili, alebo ste pracovali s reťazcami. Viete, že sú to nejaké že jednorozmerné polia reťazcov, čo v našom prípade znamená, že name je reťazec, alebo jednorozmerné pole znakov. Pardon, tam som sa asi pomýlil, nie jednorozmerné pole reťazcov, ale jednorozmerné pole znakov. Surname takisto, jednorozmerné pole znakov. Takže ak chcem s nimi pracovať ako s reťazcami, tak na to zase používame že iné veci. No a to znamená, že napríklad pomocou strcpi viem do toho Alica name napchať teda, že reťazec Alica, či nakopírovať. Hej? Takže toto keď zakomentujem, vyskúšam, jasne nepôjde to, nepôjde to, lebo mi tu chýba hlavičkový súbor, čiže string.h, zamakám, person, čiže zbehlo, čiže s tým je úplne v pohode. Po prípade viem na to použiť ešte napríklad sprintf, čiže do Alica surname napchaj reťazec, teda formátovací reťazec bude, že chcem tam napchať reťazec a reťazec tento tu konkrétne. Hej? Čiže už v závislosti od toho, že čo chcete používať, to môže vyzerať potom že rozličnými spôsobmi. Ale toto odnáša so sebou štandardnú prácu s reťazcami, že nemôžem, keď chcem do nejakej premenej vložiť nejaký reťazec, nemôžem na to použiť operátor rovná sa. O tom ste sa bavili teda, že v zime, že viac menej by to malo byť jasné a tam ste si to užili minimálne teda, že pri Hangmanovi, že kde ste sa teda, že učili pracovať s reťazcami. No, dobre. Takže my poďme teda ďalej. Poďme sa teda, že pozrieť teraz na čo.
Jaj, áno. Takže mám teraz, naplnil som vlastne tú štruktúru, ten štruktúrovaný údajový typ, naplnil som ako Alicu, tak aj Janka a teraz by nebolo zle možno, že vypísať obsah toho, tej štruktúry. Takže ja by som tu mohol napísať niečo na spôsob, že meno, alebo teda rovno, percento S to bude meno, percento S to bude priezvisko a percento C to bude to pohlavie, hej, že práve. No a teraz, keď chcem pristupovať ku jednotlivým položkám, tak je to práve Alica name, Alica surname a Alica bodka sex. Hej, čiže parádička, zamakám, pustím a je tu Alica veselá a je to female. Hej, ale to je to žena. Takže super, čiže pomocou operátora bodka, teda ešte raz len, viem rozdeliť, teda že názov premennej, ktorá je štrukturovaného údajového typu a za bodkou nasleduje položka tej štruktúry, o ktorú mám záujem. Takže Alica name, Alica surname, Alica sex. A samozrejme, viem ich tu na už bez problémov poprehádzovať už podľa toho formátu, ktorý potrebujem. Hej, čo by vlastne mohlo znamenať, že možno, že by som nechcel, to môžeme teda na Janovi vyskúšať, že by som nechcel, aby to začínalo na Janovi. Čiže Jano, najprv zapíšem priezvisko, Jano, potom napíšem meno a potom to môže byť Jano a jeho pohlavie. Takže make person, pustím person a je to Hraško Janko a je to chlap. Hej? Čiže tak by to nejako mohlo vyzerať. No, výborne. Samozrejme, nechceme vždycky, alebo takže vypisovať len takýmto spôsobom obsah jednej premennej, ale napríklad otázkou je, že ja by som chcel napríklad urobiť nejakú takú, že už parádnejší spôsob, ako tie údaje z konkrétnej štruktúry alebo z konkrétnej premennej, ktorá je štruktúrovaného údajového typu, že vypísať. No a tak rovno ma napadá, tak už len tu mám dve miesta, kde sa to snažím vypisovať, čiže riadky 24, 25 a 28, 29. A aby som teda neporušoval dry prístup alebo dry princíp, že nechcem sa opakovať, tak urobím, že funkciu, ktorá mi vlastne toto tu na že celé zastreší. Čiže funkcia, ktorú použijem na to, aby som, dajme tomu, že vypísal obsah nejakého že konkrétneho štrukturovaného údajového typu. Takže vyrobím funkciu, ktorá sa bude volať, že print person, nebude nič vrácať, hej, takže to bude len taká, že procedúrka, ale každopádne jej parametrom bude nejaká osoba. A vieme, že tá osoba bude štrukturovaného údajového typu person. No a teraz, to je presne taká tá záležitosť, aby som vás trošku zmiatol, mám tu person person, ale malo by byť jasné, že na tej ľavej strane toto je údajový typ. To je tento tu, štruktúrovaný údajový typ, alebo respektíve táto štruktúra. A tento tu person, toto bude, že lokálna premena, alebo to je parameter tej funkcie, ktorý bude dostupný vo vnútri v tej funkcii. Čiže cez toho persona, tu, toto je premenná, hej, to je parameter tej funkcie, sa budem vedieť dostať ku jednotlivým položkám. No, a tu na vlastne nebudem sa dlho teda, že ondiť, proste to je printf, naformátujem to, takže dajme tomu, že name, surname a túto presne takým spôsobom, ako som mal, tak vypíšem ešte aj to pohlavie. Takže nič mimoriadne, no a akurát začnem písať, že to je person.name, person surname a person.sex a hotovo. No a keď to chcem použiť, tak samozrejme, tu už sa nebudem takýmto spôsobom trápiť, ale napíšem, že print person a podhodím tam Alicu. Hej, a toto tu zakomentujem. A tu naobdobne. Print person a podhodím tam Jana. A toto tu zakomentujem. No a ak je to všetko v poriadku, zamakám, nevyhodil žiadnu chybu, tak mi to došlo. Alica veselá, Janko Hráško. A mohlo by byť jasné, už z povahy toho, čo som tu na vlastne teraz napáchal a čo som tu zapísal, že akým spôsobom sa ten Jano a tá Alica odovzdáva do tej funkcie tu. Teda nie tu, ale do tejto tu. Hej? Čiže vyzerá to tak, že je to podobne ako v prípade reťazcov, že sa odovzdáva adresou. Lebo som tam nedal žiadne ampersanty, tu som neriešil žiadne hviezdičky, proste dostal som to ako adresu a viem s tým teda, že pekne takýmto spôsobom potom pracovať. Jasné, my za, teraz asi nie je budúci týždeň, možno že trošku neskôr, sa nám tie veci trošku skomplikujú, lebo teraz tie premenné, tie štrukturované premenné vytvárame staticky rovno v tom kóde. Hej, ale my ich budeme za chvíľu že vytvárať dynamicky
A tam tá komplikácia bude akurát v tom, že miesto toho dynamicky znamená, že alokujem si pamäť preto niekde, niekde v pamäti, hej, a vtedy už nebudeme používať bodky, ale budeme používať znak, že, také, že bude to pripomínať čípku, hej, že pomlčka a znak väčší. Ale to ešte nepredbieham, hej, že to len, aby to nebolo až také, že jednoduché. Čiže vtedy ten, vtedy to bude vyzerať možno trošku inač. No, dobre, ale tu je ukážka teda, že funkcie, že ako viem pracovať teda s tými štrukturovanými údajovými typmi. Výborne! Takže máme to dobre načaté, takže stále, aby som nezabudol, stále pracujeme na nasledujúcej generácie magického akademického informačného systému. A jak som teda, že avizoval na začiatku, tak jednak vyriešili sme prvý problém, že ako budeme držať informácie o konkrétnej osobe. Takže na to sme vyrobili tu na štrukturovaný údajový typ alebo štruktúru s názvom person a vytvorili sme tu nejaké že dve vtipné premenné, tak najprv tuto je nejaký že Jano a potom sme vytvorili nejakú že Alicu a obaja alebo obe tieto premenné sú typu štruktúra person. No, ale jak som teda avizoval, na tej univerzite je tých ľudí zhruba, ja neviem, že 10 tisíc, čiže začneme odtiaľ. Ako pracovať s 10 tisíc ľuďmi? Hej, čiže my tu sme zadefinovali nový údajový typ, ktorý je štruktúrovaný, ale ja potrebujem 10 tisíc takých štruktúrovaných údajových typov, alebo teda 10 tisíc takých štruktúr. Hej? No a čo to znamená, že to bude, že person 1 až person 10 tisíc? No to asi nie je úplne, že to najlepšie riešenie, ale tak skúsime sa s tým teda, že popasovať. Urobíme to vlastne tak, ja toto tu nám môžem zmazať pomaličky, urobíme to tak, že vlastne vytvoríme jednorozmerné pole štruktúr, a, lebo to je zatiaľ to jediné, čo vieme urobiť, že keď uvažujeme o tom, že ako držať viacej tých osôb, ktoré budú typu že štruktúra person, tak vytvoríme jednorozmerné pole, ktoré bude typu štruktúra person. No to znie celkom tak, že logicky. Takže vytvorím niečo takéto, struct person, a to bude nejaký že list, a otázkou je, že koľko prvkov. Ja som teraz povedal, že 10 tisíc, ale takže keď sa ideme hrať, tak sa môžeme hrať teda riadne. Takže začnem s tým, že načítam read the number of persons. Čiže začnem trošku tak, že používateľský, nech to má aj nejaký user experience, táto naša aplikácia, alebo tento náš kodík mocný. Takže napíšem, že printf, že zadaj počet osôb. Hej? Takže komunikujem s používateľom. Tuto urobím nejakú premenu size a načítam do tej premennej, že percento %d a ulož to do toho size. Hej? Čiže ten používateľ alebo ten administrátor toho magického akademického informačného systému napíše, že pre koľko osôb ten systém bude vlastne že pracovať. No a tuto bude, že create no, tak list, hej, of persons. Takže tuto to bude, že vytvorím jednorozmerné pole typu štruktúra person a bude sa tam nachádzať teda, že ten taký počet položiek, ako som tu naže zadal. Paráda. Takže toto myslím, že asi netreba nejakým spôsobom že rozpitvávať, proste takto to bude vyzerať. No a teraz to príde, populate the list, čiže skúsime ho že naplniť, ten zoznam. Tak a for, o ktorom som vám už teda že spomínal, že ja tu dneska vyslovene, že pre vás budem používať, že size t typ, čo je vlastne teda to celé číslo, celé kladné číslo. No a budem používať premenu i, čo bude vlastne ten, že index, i je menší ako size a i++. No a začnem to teda, že printovať, alebo teda, že načítavať od používateľa, takže zadaj osobu, číslo a tuto dáme, že zu a a ešte túto ičko však, že na ktorom indexe to je. Takže napíše mi výzvu, že zadaj osobu číslo a začnem nulou, hej, čiže na nultom indexe s tým sa nemusíme nejako že zapodievať, vieme, že indexuje sa od 1, alebo teda pre fajnšmekrov túto to zvýšim ešte o 1, hej, že bude mi hovoriť o tom, že zadaj osobu číslo 1, 2 a tak ďalej. No a túto príde scanf, čiže tá mocná záležitosť a postupne budem očakávať, že zadá meno, zadá priezvisko a zadá pohlavie. A ja to začnem teda, že ukladať do toho listu na pozíciu i, teda v prípade, že mena, na pozíciu i v prípade priezviska a teraz jasné list i na pozíciu, čo to máme na sex. Tak,
Čiže tu si zase môžete všimnúť, že operátor AND, alebo ampersand, tuto pracujeme s reťazcami, takže ten reťazec to je už vlastne tá adresa, ale tu na tú adresu potrebujem zadať teda, že explicitne. Takže parádička, týmto spôsobom naplním teda, že zoznam, hej, že postupne jednotlivými osobami, no a nakoniec urobím nejaký, že traverse, čo znamená, že prejdem ten zoznam od prvého prvku až po posledný. Čo bude zase len taká tá, že toto viem vlastne skopírovať, šupnem to sem, lebo zase pôjdem teda od nuly až po posledný prvok. No a teraz toto napíšem nejaký, že printf, a vlastne nemusím, alebo dobre, môžem. Poviem, že na akom indexe som teda to vypisujem. No a zavolám funkciu, ktorú tu už mám, že print person a podhodím jej teda, že osobu, ktorá sa nachádza na príslušnom indexe. Hej? No a teraz to zavriem a vlastne som hotový. Takže ešte raz, v skratke, popýtam od používateľa, že koľko osôb chce načítať, vytvorím adekvátne veľký zoznam, alebo teda, že pole jednorozmerné, kde každý jeden prvok toho poľa bude typu štruktúra person. Postupne naplním ten zoznam pomocou používateľa jednotlivými záznamami. Hej, čiže najprv v nariadku 29 vypýtam používateľa, že zadaj osobu číslo, napíšem mu, že ktoré číslo a pomocou scanfu načítam to do toho zoznamu. No a túto už vo výsledku iba vypíšem postupne s pomocou vytvorenej funkcie print person jednotlivé položky toho zoznamu. Parádička. Takže zamakám. Som zvedavý, čo som zabudol. Fíha, na prvý šup, to sa nestáva často. Dobre, zadaj počet osôb, ja začnem len s troma, takže to bude, že Jano Hráško a je male. Anča Veselá a je female. Sherlock Holmes a je tiež male. Hej, tak je to tu. A vypisuje, že na indexe 0 je Jano Hráško. Takže to sedí. Na indexe 1 je Anča Veselá, to sedí. Hej, to je druhá zadávaná. Na indexe 2 je Sherlock Holmes a ten sedí. Takže super. Tuto mám nejaký zoznam už rovno, že nachystaný. Takže teraz napríklad tú desiatku zmážem, ale je tu John Black, muž. Aha, tu mám to ešte trošku pokazané, lebo je tam aj ten vek. Hej. Takže toto vlastne nebudem vedieť použiť takto elegantne, ale keď to takto zmažem, tak by to mohlo celkom zafungovať. Zafungovať by to mohlo. Takže takto pomažem to. Výborne. Tak a teraz ja to viem spustiť takým tým spôsobom, že presmerujem vstup z tohto tu zoznamu. Akurát na začiatku, aha, tam musí byť predsa len tá desiatka, som zabudol, lebo tam máme ešte ten scanf prvý, hej. Takže person, podhodím mu ten list, presmerujem vstup a on by mi mal veľmi pekne akože načítať jednotlivé tie osoby, čo vidíte vlastne, že tu. A tu pekne ich začal vypisovať, že na pozícii čísla, aha, to je vlastne už tu. Na pozícii 0 sa nachádza John Black, potom je tu tá Scarlett, Michael Mustard, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, takže poďme ďalej. Takže zatiaľ veľmi jednoduchá záležitosť. Načítal som zo súboru momentálne, alebo takže zo vstupu nejaký zoznam. Samozrejme, kebyže mám že celých 10 000 ľudí z univerzity, tak je to úplne v pohode, tak ich tam vlastne že celé načítam. Akurát stále to ešte neberieme ako nejakú nevýhodu, ináč to spraviť nevieme. Proste mám na to jednorozmerné pole, kde každá jedna položka toho pola je struct person. Takže super. No, poďme mi ale ďalej. Pozrieme sa totižto na niečo, čo sa volá, že data persistence. A data persistence je téma, ktorá voľne teda, že slovíčko, že persistence sa dá do slovenštiny preložiť ako, že persistencia, alebo teda, že ináč povedané, že trvácnosť. Takže otázkou je, ako vlastne zabezpečím trvácnosť tých dát, ktoré tam mám momentálne uložené, alebo teda ešte ani nie, že uložené, ale s ktorými tam pracujem. Pretože nebudem chcieť o ne prísť. Hej, čiže ak by ten program zatiaľ vyzeral tak, ako vyzerá, tak je to celkom také, že trápne, lebo ja načítam ten na miesto tej pracovníčky, ktorá bude tie dáta nahadzovať, tak vlastne ona ich nahodí, ale vyslovene len preto, aby nakoniec v rámci toho kódu zaznel tu na, alebo teda táto časť sa vykonala, že traverse, že vypíše jej zoznam všetkých 10 000 osôb, ktoré tam ona teda že napraskala a potom to skončí a vlastne to z tej pamäte zmizne. Čiže ja toto nechcem, hej, aby sa stalo.
ja chcem tie dáta nejakým že elegantným spôsobom uložiť. Tak, a otázkou je, že ako na to. Ak začneme nad tým rozmýšľať, tak nás môže napadnúť hneď na začiatku akože niekoľko spôsobov, že ako by sa to dalo spraviť. Napríklad, ten prvý môže vyzerať takto, že na každý jeden riadok uložím, dajme tomu, že jednu konkrétnu položku, hej? Čiže to znamená jednu konkrétnu položku štruktúry. Takže na prvý riadok bude, že meno, druhý bude priezvisko a tretí bude pohlavie. A toto vlastne takto dokopy, tieto tri veci predstavujú jednu položku. A potom zase začnem načítavať meno, priezvisko, pohlavie, hej? Meno, priezvisko, pohlavie. Čiže to je taký ten, že jednoduchý prístup. Môžeme trošku, že komplikovanejšie, alebo sa s tým trochu hrať, a môžeme sa snažiť o to, že všetky tie položky, ktoré reprezentujú jeden konkrétny záznam, jednu konkrétnu štruktúru tej osoby, napísať do jedného riadku. A v tom prípade už môžeme uvažovať napríklad takýmto spôsobom, že to bude, že meno, priezvisko a pohlavie. Hej, kde jednotlivé tie položky budú oddelené pomocou nejakého, že separátora, v tomto prípade je tu použitá, že bodko čiarka, ale môže to byť, že čokoľvek iné, hej, že môžete si tam dať, že no, medzera môže byť, že nebezpečná, v závislosti od toho, že aké tie mená alebo aké tie dáta tam budete ukladať. Zase to je už otázka trošku na scanf, to tu nemusíme, že rozoberať, hej, že ako v scanfe zabezpečiť, že načítanie celého reťazca aj v rámci medzier. No, dobre, tento formát ale poznáme. Zvykne sa označovať ako CSV, čiže skrátka, že comma separated values, čiže čiarkou oddelené hodnoty. My tam máme síce bodko čiarku, ale to je nepodstatné. Viete to načítať aj v Microsoftiackom Exceli, hej, alebo teda, že v ľubovoľnom tabulkovom procesore, hej, a on nám to zobrazí v peknej forme. Samozrejme, tie variácie toho CSVčka sú kadejaké, môže byť aj TSV, hej, že tab separated values, že miesto tej bodko čiarky je tam znak tabulátor, čiže je to celé také, že odstredené, odsadené, ale to je jedno, to je len implementačná záležitosť. No, my ale čo budeme robiť, je, že nebudeme to ukladať takto, že elegantne a sexy do textiakov. To ste robili v zimnom semestri, keď ste sa venovali teda práci so súbormi. My sa teda posunieme trošku ďalej a pozrieme sa, že ako to ukladať binárne. Hej, čiže nie textovo, ale binárne. A binárne preto, že je to zaujímavejšie, je to šetrnejšie. Možno, že ten výsledok teraz tak neoceníme, lebo to, s čím pracujeme, tak sú vlastne stále len textové súbory, hej, alebo teda reťazce, hej, lebo meno je reťazec, priezvisko je reťazec, ten sex, to pohlavie je jeden znak, takže nič mimoriadne tam onože nebude, ale pozrieme sa na to, ako to ukladať binárne. Hej, pretože ten binárny formát má obrovskú výhodu v tom, že taký, že kompaktnejší, aj keď na druhej strane je nečitateľný. Ale veď uvidíte, hej, že tá práca s ním je pomerne jednoduchá. No a ak by sme mali definovať, že čo je to binárny súbor, lebo v zime na prednáške ste sa istotne rozprávali o tom, že čo je to textový súbor, tak z pohľadu Wikipédie je tam napísané, že tak binárny súbor je súbor, ktorý nie je textový. Hej, takže tým pádom je vám jasné, hej, že čo sú to binárne súbory. Ale tak v skratke, textové súbory sú tie súbory, keď tu nás zobrazím, že ASCII tabuľku, tak vlastne ich znaky sa skladajú obecne zo znakov od 32 po 127. No, tak super, tak to som trošku ináč. Od 32, čo je vlastne, že medzera, po 127, čo je teraz neviem nejaký, že del znak. Ale samozrejme, sú tu aj znaky typu, že 13, čo je carriage return, čo je enter, hej, že sú nejaké také tie formátovacie sedmičky, teraz neviem, že ktorý je tab, som mi zdal, že 7. Není dôležité, ale sú vlastne, že viditeľné tie znaky, majú svoju reprezentáciu, čiže keď ten kód, ktorý sa uloží, lebo vieme, že pri práci s dátami je vlastne všetko reprezentované nejakými číslami. Čiže ak v tom textovom súbore je v dekadickej sústave, alebo teda v desiatkovom prevedení, tá hodnota, ten znak má kód 32, tak on to zobrazí ako medzeru. Keď je to 65, tak je to veľké Ačko. Hej? No a vlastne textový súbor je ten, kde tie znaky sú v rozsahu teda od 32 do 127. Samozrejme, fanšmekri povedia, že máme aj UTF-8 kodovanie, samozrejme máme aj také, hej, že tam už je to trošku že iné, ale preto také, že jednoduchý pohľad na vec znamená, že textový súbor obecne otvoríte v textovom editore a rozumiete každému jednému znaku. Kdežto ten binárny, to už nie.
Hej? A teraz ukážka teda, že textového súboru, to je vlastne toto C-čko, to je tento textiak, to je tento markdown, a binárny súbor je napríklad tento tu. Hej? Čiže keď ja otvorím ten person, čo je vlastne výsledok tej kompilácie, toho prekladu, tak toto je on. Čiže ja netuším, čo tu je. Ja tu nájdem nejaké reťazce, mám na to aj príkaz, že strings, že z toho personu mi vyber všetky reťazce, ktoré sa tam nachádzajú, tak myslím, že to kompilujem s prepínačom pomočka G, takže on tam napchal ešte nejaké že ďalšie záležitosti pre potreby debuggingu, ladenia, ale nájdem tu na nejaké reťazce typu, toto nie je to ešte stále názov funkcie, ale tie moje, ktoré som tam písal, že kdeže to máme. No tak super, takže katnem person.c a zadaj osobu, hej, čiže ten strings, poď sem, prejdeme to cez les, zadaj osobu, hej, takže toto sú moje reťazce, ktoré sa tam nachádzajú, hej, ale ináč ten súbor je vo veľkej miere nečitateľný, práve kvôli tomu, že obsahuje kódy, ktoré nemajú svoju textovú reprezentáciu, hej, že toto je vlastne vo výsledku kód. Podobne, tie binárne súbory sú napríklad obrázky, zvukové súbory, filmové súbory, čiže na to, aby ste vedeli vidieť ich obsah, potrebujete použiť prehliadač, ktorý rozumie tomu formátu, v ktorom to je uložené. Takže my teraz spravíme niečo podobné. Čiže urobíme, že tie dáta, ktoré tu nám máme uložené, alebo s ktorými pracujeme, sa budeme snažiť uložiť binárne. Čiže nie textovo do nejakého CSV, alebo TSV súboru, alebo čo riadok, to jedna položka tej štruktúry, ale my sa budeme snažiť to urobiť spôsobom takým, že to, veď vlastne uvidíte, hej, že tá práca s tým bude pomerne jednoduchá, lebo vlastne sa dá predstaviť, že takto vezmem tú štruktúru a tak ju prasknem na ten disk a ono sa to uloží. A na to, aby to mohlo fungovať, budem používať dve funkcie, fread a fwrite. Hej, čiže jedna bude slúžiť na čítanie a druhá bude slúžiť na zápis. A vy ste sa s podobnými funkciami, aj keď teraz neviem, že či úplne s tými to stretli aj v zimnom semestri, keď ste pracovali so súbormi, minimálne asi boli len spomenuté a pre vašu činnosť ste používali asi fprintf a fscanf, hej, že na prácu alebo na načítavanie dát zo súborov, čiže túto bude trošku fungovať ináč. Ale už teraz sa dá trošku odhadnúť, že ako sa s tým pracuje, čiže file stream, to bude ukazovateľ teda na otvorený súbor, s ktorým budeme pracovať. Tuto je nejaký, že buffer, čiže to bude asi práve ten pointer do pamäti na tú položku, ktorú budem chcieť v tomto prípade, alebo teda, že kam budem chcieť tie dáta načítať z toho súboru. No a máme tu náš size a number of members. A toto poznáme z funkcií malloc a calloc. Hej? Čiže size bude znamenať veľkosť jednej položky v pamäti a number of members, že koľko tých položiek z tohto tu miesta vlastne budem prečítavať. Alebo teda, že načítavať. Tak, čiže to je ono. No a poďme sa na to teda pozrieť. Možno, že ešte jedna vec, predsa len zase. Návratová hodnota je size t. To znamená, že najnižšia hodnota, ktorú to bude vrácať, bude 0 a budú to stále len kladné čísla. A vo výsledku, alebo to, čo bude vrácať ten fread aj fwrite, bude vlastne, že v prípade freadu, že koľko tých položiek úspešne načítal. Hej, lebo ja tu mám, že number of members, čiže chcem načítať toľko položiek a on mi vráti, alebo mal by mi vrátiť toto tu číslo. Hej? Čiže keď mu poviem, že načítaj 5, tak by mal vrátiť číslo 5. Ak vráti náhodou 0, tak to znamená, že dosiahol koniec súboru. Hej? A to platí aj pre jedného, aj pre druhého. Veď uvidíme za chvíľku. Takže poďme sa na to pozrieť, jak to teda bude vyzerať. No a hneď tu na vimperson.c začneme s tým, že ja tu momentálne mám, že zo vstupu, alebo to je vlastne to je celá táto tu záležitosť, zo štandardného vstupu načítam ten zoznam. Hej, čiže to nechám, ale potom v traverse ja ten zoznam zapíšem do súboru. Hej, čiže tu budem urobiť, že save. Hej, že uložím to do súboru, alebo teda, že write. Vrite tu file. Takže poďme na to, pozrieme sa, ako to teda, že vyzerať bude. Začnem s tým, jasné, tak urobím tu nejaký, že file pointer na súbor, ktorý budem volať, že to budú nejaké, že person, bodka, alebo, hej, jasné. Začneme s tým, že uložím jednu osobu. Hej, čiže aby to bolo také, že viditeľné. No a modifikátory prístupu budú, že V ako write a B ako binary. Hej? Čiže to je taká tá prvá zmena oproti tomu, čo ste robili v zimnom semestri, lebo tam to bolo viac menej než V, po prípade V+. Hej, ale teraz tu explicitne ešte napíšem, že budem to zapisovať binárne. No a rovno s openom píšem fclose, hej, aby som na to nezabudol.
A v zime ste sa bavili o tom, že aké nebezpečenstvo môže priniesť to, keď ten súbor ostane otvorený. Dobre, tak a teraz, čo s tým? F v right. A keď sa na to pozriem, tak vlastne, čo to tu napotrebujem, tak pointer, hej, že odkiaľ. Tak ja tu rovno z toho listu vyťahnem, že nultý prvok a to vlastne bude potrebovať, myslím, že jeho adresu, hej, že kde sa nachádza. Ďalší parameter je, že veľkosť toho prvku. Aha, tak to je, že vlastne, že size of struct person, hej, tam napchám. A koľko položiek idem ukladať, tak som spomínal, že iba jednu. Tak takto to možno, že bude vyzerať. Hej, ešte do súboru person.min uložím práve jednu osobu z prvého indexu, hej, toho môjho zoznamu a bude vyhradiť nejakú tú veľkosť, alebo teda, že zapíše to ako jeden objekt alebo jednu štruktúru typu person. Takže poďme na to, make person, aj function call too few arguments. Súbor som tam zabudol však, tuto má byť ešte fp. Takže zase make person, výborne, púšťam, presmerúvam zoznam osôb a na konci mi tu vznikol súbor person.bin. Otázkou hneď prvou je, aký bude veľký. Ja som spomínal, že malo by to byť že celkom také, že elegantné v tom, že on tam vlastne celú tú štruktúru toho personu šupne. Hej? A my zatiaľ sa nebavíme veľmi, že so šetrením údajov. Povedali sme, že meno bude mať veľkosť 10 znakov, priezvisko 20 znakov a je to statický, alebo teda je to jednorozmerné pole, čo znamená, že tých 10 znakov v tej pamäti to zaberať bude aj napriek tomu, že ten počet tých znakov, že ten Jano, ktorého tam uložím, má len 4 bajty a zostáva mi tam 6, ktoré sú medzera, hej, alebo sú voľné, nevyužité. Tak keď sa pozriem na to, že koľko to má, tak kúkajte, hej, má to 31 bajtov. A s tou 31-tkou sme sa už stretli. Keď sme sa bavili na tému, že koľko miesta v pamäti tá jedna štruktúra zabera. Hej, alebo teda tá jedna premena, ktorú sme naplnili a je štrukturovaného typu struct person. Hej, čiže zabera 31 bajtov. Paradička. No, ja sa pozriem dovnútra, hej, skúsim takže rovnože cez víčko a hneď prvá vec, ktorú vidíte, je tu. Takže nevidím všetky tie dáta, už to není texťák, ja tu nevidím tie medzery. Hej, tuto je John, toto ešte rozlišujeme, ale tuto začína byť nejaký že pochybný znak, o ktorom neviem povedať, že čo to je. Hej, pravdepodobne viem odhadnúť, alebo to by som možno, že mcedit mohol použiť. A nie takto, mcedit... a person.bin, hej, a teraz sa pozriem na to, čo to je F3, nie, kdeže tu máme hex, nie, tak možno, že, počkajte, skúsim ešte takto, ukáž mi, áno, to je ono, to je to, čo som chcel vidieť. Takže toto je vlastne už taký, že hexa editor, a keď náhodou sa budete hrať s binárnymi súbormi práve, tak je to nástroj na nezaplatenie, hej, lebo vidíte, že tuto je... Tieto tu oranžové či žlté čísla, to je vlastne, že offset. Ako keby, že na ktorom znaku, na ktorom byte, na ktorej pozícii v tom súbore sa nachádzam. Takže toto je vlastne, že prvých 10. Hej, čiže, aha, to je vlastne, že hexa. Tak to bude, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hej, čiže 1, 0, to je po hexa. To hexa sa tu používa kvôli tomu, že šetrí zápis, hej, čiže tie výsledné hodnoty sú vlastne v hexadecimálnom tvare zapísané. Takže veľké J má kód 4A, čo si vieme overiť, hej, čiže ja keď tu pustím ASCII a pozriem sa na veľké J, tak 74 je deka v desiatkovej sústave, ale 4A je v hexa, takže sedí. Keby som sa pozrel teraz na očko, že posuniem sa túto doprava, tak je to 6F. Hej, zase, očko, malé, tak 6F je tu. Hej, takže toto je, že bez problémov, čiže JON je tu a za tým nasleduje 0, čo vlastne znamená z pohľadu reťazcov, že to je terminátor. Paráda. A vlastne, že prvých 10 znakov, 1, 2, 3, 4, potiaľ je JON, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takže potiaľ to je vlastne v tej štruktúre tá prvá položka, ktorou je NAME. Takže to, čo ostalo nevyužité, je tu automaticky vyplnené hodnotami 0, čo v kontexte toho reťazca ešte znamená, že tá prvá 0 je braná, že to je terminátor, ukončenie toho reťazca. No a potom začína surname, hej, takže priezvisko. A to má dĺžku 20. 1, 2, 3, 4, 5,
6, dobre som rátal, 3, 6, hej, tu je už Terminátor, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, hej, čiže potiaľ to je to vlastne, že priezvisko. No to, že tu máme nejaký bordel na konci, nás veľmi až tak nezaujíma, čakal by človek, že tam budú samé nuly, ale proste niečo v tej pamäti bolo. Hej. Pre nás to, čo sa akceptuje, je, sú práve tieto tu náznaky. To je black s Terminátorom s touto nulou. No a posledný znak, ktorý sme si, na ktorý sme došli, to je toto 4D a to je ten male, to je ten sex, to je to pohlavie, čiže je to veľké M-ko, to je tá hodnota. A tu není veľmi o čom, je to iba jeden znak. Tu sa to skončí. Takže 10 znakov pre reprezentáciu mena plus 20 znakov pre reprezentáciu priezviska plus jeden znak pre reprezentáciu pohlavia. Je vo výsledku 31 bajtov. Paradička. Dobre, takže toto by bol, jedna postava. Tu by som možno ešte vyskúšal nejaký taký ten, že vtipný zápis, že minule sme sa bavili o tom, že size of operátor sa dá použiť aj bez zátvoriek. Lebo keď sa tam používajú zátvorky, tak vlastne to znamená, že viem tam napísať, že rovno nejaký ten konkrétny údajový typ. Ale ja ho viem použiť aj takýmto spôsobom, že to bude, že size of medzera a premenná, kde sa nachádza nejaký ten údaj. A viac menej som spomínal niečo na spôsob, že týmto spôsobom, keď to zapíšete, tak ako keby, že previažete, že tie dáta, s ktorými pracujete, rovno ich šupnete aj tu. Čiže nemôžete sa pomýliť, hej, že tým pádom. Že by ste tam dali nejaký ten iný údajový typ. Tuto dáme, že ten list. Vo výsledku by to malo znamenať to isté, či ten person.bin je 31, je to tu. Ja sa na to pozriem ešte dovnútra, hej, že preventívne. A je tam John Black, je tam M. Výborne. Takže jednu osobu máme uloženú. Nie, toto som chcel. Jednu osobu máme uloženú. Teraz vyskúšajme zase ale uložiť, že celý ten zoznam. Hej, že write list to file. List of persons. Hej, no dobré. Of persons to file. Takže skúsime to zapísať, že celé. Hej, že do toho zoznamu, že ako to vlastne bude vyzerať. Tak, v tomto prípade, teda, že otvorím nový súbor, sa rovná fopen, nech to je, že persons, tak list.bin. Zase to bude, že binárny zápis. Rovno tu píšem, že fclose, fp. No a otázkou je, že ako to bude vyzerať tu. Tak, ten spôsob, že zápisu toho celého zoznamu môže vyzerať tak rozlične. Ja vám ukážem teda, že viacero z nich. Tak prvý môže vyzerať, že pomocou cyklu for, kde budem ako keby že zapisovať, že položku za položkou. Čiže ja vezmem položku z toho zoznamu, prasnem to do súboru. Ďalšiu, prasnem. Ďalšiu a takým spôsobom. Hej. Čiže size t i sa rovná 0, čiže pôjdem po indexe, i je menšie ako veľkosť toho zoznamu a i plus, čiže to by sme mali. A teraz, aby som tu nemusel teda, že možno že kopírovať, tak to vezmem takto. A jediné, čo sa mi tu vlastne že zmení, bude, že z tej nuly sa stane ičko a aj z tohto tu na, z toho size ofu bude ičko a to bude jednotka a fp, hej. Čiže pôjdem po jednom. Hej, čiže z tej adresy list i vyťahnem jeden prvok o veľkosti tejto tu. No, takže poďme na to. Make person, ak to je dobré a jasné, tak teraz to bude takto. Takto. Make person. Výborne. Púšťam. A list txt. A pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Čiže toto mám, že list.bin. Tak, čiže tuto mám, že list.bin a tam sa nachádzajú všetky položky, ktoré som teda, že v tom zozname mal, je ich tam 10 a keď jedna položka sa má vo veľkosti 31 bajtov, tak 31 krát 10 je 310. Hej, že z toho by to mohlo byť, že pomerne logické, čiže len keď sa do toho pozriem, že očkom, tak to bude vyzerať nejako takto. Hej, čiže je to nezrozumiteľné, ale už sme si ukazovali, že pomocou hex editoru tomu viem dať aj celkom takú, že formu. Hej, alebo teda, že viem sa na to pozrieť celkom elegantne. Dobre, každopádne, toto je prvý prístup, ktorý som zvolil, čiže pôjdem, že vyberiem prvok po prvku z toho zoznamu a budem to ukladať jeden za druhým do toho súboru. No, ja to viem ale uložiť aj ináč. Môžem sa vykašľať presne na tento tu zápis a viem to tam narvať ako jeden kus. Hej, čiže ja viem to vybrať takto, čiže poviem, že to bude, že list,
že celý zoznam, alebo teda vlastne to len adresa niekde v pamäti. A teraz urobím to, že to bude, že size krát počet prvkov krát veľkosť toho jedného prvku, no toto môže byť, dajme tomu, že ten list 0, a že poviem, že jeden taký zápis, správ. Hej? No tak som zvedavý, že čo to spraví teraz, že make person, vypluj to, list.txt, a je to tam, a list.bin, ukáž mi, že ako vyzerá. 310 je dĺžka, takže vyzerá, že to je asi celkom dobré. Keď to nechám vylistovať, tak vidím John Black a Philip Azure, hej, tam je to. Zase iný spôsob výpisu, lebo on nevie, čo robiť s tými že lomítko nulami, hej, že s tými terminátormi, tak ich vlastne nevypísal. No, čiže toto je ďalší spôsob, ktorý sa dá použiť, ale je to také, že znásilnenie trochu pomocou toho, že size, takže aby to bolo možno, že také, že krajšie, tak toto je možno, že ten parádnejší zápis. Čiže od tejto adresy veľkosť toho jedného prvku je vlastne toto a počet tých prvkov je toto. No a teraz keď ti to zamakám, make person, púšťam person so zoznamom txt a teraz keď sa pozriem na ten list.bin, bin, tak je tu 310 oných bajtov, čo je teda, že zatiaľ dobré znamenie. A John Blake je prvý a posledný je nejaký ten Philip Azure, hej, a vyzerá, že je muž, hej, vo výsledku. Takže super. Takže sme si ukázali, že akým spôsobom sa tie dáta dajú zapísať potom do súboru, hej. Momentálne teda trošku špecificky ako binárne dáta, hej, ako binárne dáta, či tam sa do značnej miery šetrí veľkosť, akurát tie dáta nie sú vo výsledku veľmi čitateľné. Čiže to je trošku aj taký handicap tých binárnych formátov. Zase na druhej strane, no, nedá sa to veľmi ináč, keď tie binárne dáta sú častokrát že obrovské. Hej, si predstavte obrázok, hej, video, v princípe kopec aj textových alebo vektorových formátov je takisto takýmto spôsobom ukladaných, lebo obsahujú obrovské množstvo dát a je ich potrebné, že uchovať nejakže elegantne. No, dobre, takže toto bola operácia teda, že uloženia, a my tej operácii obecne ju nazývame, že je to, že serializácia, že serializujem tie údaje. A keby som našiel alebo povedal jednu definíciu, počkajte, tu tam mám nejaký ťahák, tak serializácia je proces prekladu údajov, alebo teda, že objektov, do formátu, v ktorom môžeme tento údaj uložiť. Teda napríklad do pamäte, či nemusí to byť rovno, že do súboru. Alebo na disk, hej, takže aj do súboru. Alebo ich môžeme preniesť po sieti. Čiže predtým, ako keby, že pred tým procesom, že chcem tie dáta nejakým spôsobom že použiť, teda že uložiť na disk, do pamäte alebo poslať niekde po sieti, tak im ich nejakým spôsobom preložím do formátu, ktorý je vhodný pre, to, pre ten proces toho ďalšieho spracovania. Super, takže toto bola operácia serializácie. No a samozrejme, opakom tej serializácie je proces deserializácie. Hej, čiže ja teraz sa budem snažiť z toho disku tie dáta zobrať a rozbaliť ich. Hej. Takže keď prídem sem, vim person.c, tak momentálne to vlastne znamená, že tento proces, toto tu na... čo si urobil? Aha. Tento proces, toto tu asi budem potrebovať a tá populácia to asi tiež bude trošku že bokom. Takže toto sa budem snažiť teraz nejakým spôsobom že použiť na to, aby som to načítal. Ja si zatiaľ ešte trošku pomôžem, že pôjdeme zase postupne, tak ako sme to robili že pred chvíľou, že načítam najprv len jeden prvok. Hej, z toho zoznamu. Čiže z toho person.bin, dajme tomu, načítam jeden. Takže poďme na to, že jak to bude teda že vyzerať. Teraz len som zvedavý, že čo mi tu začne sa babrať. Napríklad už toto tu by sa mohlo začať babrať, keď to budem robiť týmto spôsobom. Veď uvidíme zase, poupravujeme. Takže fopen, otvorím toho person.bin. Teraz to budem načítavať, čiže to bude že read vo formáte binárnom. Rovno to teda tu na, že zavrem. A no, a tu bude ten magic. Hej, takže pomocou funkcie fread potrebujem teraz ale miesto, že kde to uložím. Tak ja to miesto zatiaľ nemám, tak tu si len také pomocné spravím, že to bude nejaký že person. Hej, už vieme, že toto tu, alebo teda tento druhý person bude nejaká lokálna premena v tej funkcii main a že tento tu struct person je údajový typ. Hej, čiže to je, že štrukturovaný údajový typ struct person. Takže paráda. Takže ja to momentálne, ten fread poviem, že tu máš adresu toho personu a teraz načítavame.
Prvý parameter, keď sa pozriem na tú onu, F-read, je, že veľkosť. Že aké to celé bude veľké. Takže jasné, size of, dám, že person, hej, tej premennej. Výborne, chcem jeden taký a odtiaľ to. A keď to celé zbehne v poriadku, tak print person mi vypíše, že čo som vlastne načítal. Super, dobre. No, person list, som zvedavý, či mi to prejde teraz preklad. Neprešiel, undeclared, jasné. Tak ja tu urobím taký ten masaker, že toto všetko zakomentujem, hej, zatiaľ. Takto. A teraz zamakám a už by to... Aha, tak ešte to není. Aha, ešte tam je zoznam. Ešte zoznam. Toto tu. Dobre. Tak, čiže púšťam. A pokiaľ to teda celé zbehlo v poriadku, čo vyzerá, že áno, tak mi vypísal Johna Blacka, ktorého som uložil do person.bin. Otázkou je napríklad, že ako by sa to zatvárilo, keby som mu povedal, že tak nie, že z person.bin, kde je uložený práve jeden, ale čo by sa stalo, keby som mu tu podhodil, že list? Hej, že ten zoznam tých desiatich. No a keď sa nad tým začneme zamýšľať, tak vlastne, OK, je ich tam viacej, ale ja mu hovorím na tomto riadku, že počúvaj, hecem, do toho personu, do tej premenej person, načítaj práve jednu položku, ktorá bude mať veľkosť size of person, hej? Takže veľkosť tej persony. Takže ak to bude fungovať dobre, tak vlastne by to malo znamenať, že ja som schopný aj z toho zoznamu tých položiek tú jednu konkrétnu položku vlastne že načítať. Takže ak to funguje, tak tuto podhodím, že person a zase mi vrátil Johna Blacka. Hej? Čo je vlastne že v poriadku, lebo v tom liste prvý zase je John Black. Takže není veľmi o čom, parádne to urobil. Čiže vytiahol len jednu konkrétnu položku z toho zoznamu. No, paradička. A teraz, keď vieme načítať tú jednu konkrétnu položku, tak zase, poďme načítať všetky položky. Tak, alebo teda celý ten zoznam. Takže tú prípravu už mám, čiže budem načítavať z list binu. A zase viem to napísať viacerými spôsobmi. Čiže ja môžem urobiť to, že budem načítavať že položku po položke. Tak ako sme to robili že pred chvíľou, alebo teda keď som to ukladal, hej, že položku po položke. Alebo potom pomocou freadu to urobím že celé naraz. Že to loadnem vlastne celkom nejak elegantne. No a dobre, takže pripravím sa na to. Ja tu vytiahnem tento tu zápis, čo je vlastne teda, že štruktúra person a urobím, že ich tam 10. Jasné, teraz to bude, že napevno na silu. Vedeli by sme to urobiť napríklad ešte aj tak, že predtým, ako to začnem ukladať, ja ešte ako jeden údaj úplne na začiatku toho binárneho súboru tú desiatku uložím. Hej, alebo ten počet tých prvkov, ktoré tam idem načítavať. Teraz pre rýchlosť budem trošku že podvádzať, hej, napíšem to tam napevno. Čiže budem robiť alebo pracovať so zoznamom, ktorý bude mať 10 prvkov a každý jeden ten prvok, tak vlastne o tomto riadku hovorím, každý jeden ten prvok toho zoznamu bude typu štruktúra person. Super. Tak, a teraz poďme na to, že tuto bude the magic, hej, že tu sa to bude teda že vykonávať. Takže, otvorím súbor, výborne, a teraz pôjdem, že for size t, zase magicky pomocou toho typu size t, je menšie ako size, no tak mohol som aspoň takto napísať, že ten size t, size sa rovná 10, hej, a toto tu na teda, že šupnem. Čiže nech aspoň trošku sa tvárime, že sme profesionáli, hej. No a i++, že nepíšeme tu nejaké, že magické bulharské konštanty, ale že vieme, čo robíme. No, možno. Dobre, takže poďme na to. Takže ja to budem ukladať na adresu list i, čiže i tého prvku. Tu za každým to bude, jedna štruktúra typu person. No lenže teraz, keď náhodou toto tu na že zakomentujem, tak to nemôžem napísať takto, ale malo by to byť asi takto. Hej? Čiže list i, alebo tá size of v zátvorkách struct person. No a vyťahujem jednu. A to ukončím, hej? No, výborne. Takže toto tu teraz nepotrebujem, ale čo potrebujem je populate tento traverse, hej, výsledný. Čiže toto tu odmažem, toto tu zamažem, či zakomentujem a budem chcieť, aby mi to celé teda, že prešlo. A môžem to ukradnúť, hej, dám to tuto vyššie. Takto, hej? Takže mám to tu, takže načítam celý ten zoznam a na konci ho potom, že vypíšem. Tak, a ak to bude všetko v poriadku, tak mi začne vypísovať pekne, že položku po položke. Takže make person, púšťam a je to tu.
Hej, čiže načítal jednotlivé položky toho zoznamu z toho súboru list.bin a postupne ich vypísal teda, že na obrazovku. Čiže paradička a už len posledná úprava, že toto tu nás samozrejme vieme napísať aj v jednom kroku. Hej, že to teda, že bude, že načítaj to všetko do toho listu, kde veľkosť toho jedného prvku bude, dajme tomu, že ten list i, a teda, že teraz preventívne môžem teda, že size of struct person, hej, napísať, a tých položiek bude 10, hej, čo mám uložený v tej premenej size. Takže takto nejako by to mohlo vyzerať. Zamakám, púšťam a vyzerá, že baví švici. Hej. Čiže tým pádom, alebo tentokrát som to urobil na jeden šup. Otázka je, že ktorý ten zápis alebo ktorý prístup je lepší. Jasné, oba majú svoje výhody, nevýhody. Treba si uvedomiť, že vlastne, keď to robím takýmto akože jedným šupom, tak to môže byť trošku, že pamäťovo náročné. Hej. Zase výhodnejšie je v tom prípade to rozdeliť na nejaké že menšie bloky, dajme tomu, nemusí to byť, že ani, že rovno všetkých 10, to môžem urobiť, že na dvakrát a budem to kopírovať po piatich. Hej, ale to už záleží trošku, že od problému samotného, ktorý sa snažíte riešiť. Čiže takýmto spôsobom, každopádne, môžeme tie jednotlivé položky načítať z toho zoznamu a uložiť ich lokálne do tej premene alebo do toho jednorozmerného poľa list. Tak, a to je vlastne všetko na dnes. Čiže túto niekde skončíme. Čiže zase sme sa posunuli trošku ďalej v tých našich pokročilejších témach súvisiacich s programovaním v jazyku C. Dneska sme si prebrali alebo ukázali jednu veľmi podstatnú a dôležitú záležitosť, ktorou sú štrukturované údajové typy. Čiže vytvorili sme si, ukázali sme si podstatu, čiže vytvorili sme si vlastný štrukturovaný údajový typ s názvom struct person, pomocou ktorého vieme uchovávať informácie o osobách. Hej, boli sme síce takí, že jednoduchí, uložili sme akurát jeho meno, priezvisko a pohlavie. Teraz rozmýšľam, že mal som robiť aj s tým vekom, bola by to potom väčšia sranda. Hej, čiže tieto 4 veci, teda 3, pardon, ukázali sme si, ako sa inicializuje taký štrukturovaný údajový typ. Ukázali sme si, ako sa pracuje alebo pristupuje ku jednotlivým položkám v tom údajovom type. Ukázali sme si, že tá štruktúra sa dá odovzdať bez problémov ako parameter nejakej funkcii, kedy sa odovzdáva pomocou adresy a robili sme operáciu serializácia a deserializácie, kedy sme vedeli jednak načítať tie dáta z disku a potom aj uložiť naspäť na ten disk. OK, takže tým pádom hotovo na dneska, čas nám vlastne aj vypršal, 8.15 sme začínali, 9.45 by sme mali končiť, takže ďakujem za prednášku, či ďakujem za pozornosť a vidíme sa opäť o týždeň. Nezabudnite kódiť vaše zadanie, lebo od toho sa bude odvíjať vaše skóre. Hej? Čiže toto prvé zadanie je fajn, je to pohodička, lebo pracujete s reťazcami, šifrujete reťazce, takže je to veľmi jednoduché. Naučíte sa popri tom aj kopec nového. Hej, to, že trošku je občas stále problém, že s čítaním zadania a jeho interpretáciou to k tomu patrí. Hej, že to je, o tom programovanie vlastne je. Hej, že polovica úspechu vlastne znamená, že ste porozumeli, čo máte spraviť. Hej, takže toho sa držte, začnite kľudne s štvorčekovaný papier, hrajte sa, píšte si, kreslite si to na papier, rozhodne nezačínajte rovno od klávesnice, ak ste náhodou ešte teda, že nezačali. Dobre, takže ja sa lúčim, pekný deň, držte sa.